Na Slovensku bude jednou z těch, kteří dohlíží na média a rozhodují, jestli jim udělit sankce. Její dosavadní působení v online prostoru je ale celkem kontroverzní. YouTuberka Rebeka Ryabová označovala novináře slovenského deníku N na Telegramu za úchyláky či dezoláty. V parlamentu získala podporu koaličních poslanců a stala se členkou Rady pro mediální služby. O koho jde a jakou bude mít nad redakcemi moc, řekne Jana Ďuďáková. V prvom rade má Ryabová politickú minulosť. Za jednu z aktuálnych vládnych strán, Slovenskú národnú stranu, pred 2 rokmi aj kandidovala do parlamentu. Práve jej šéf Andrej Danko chce meniť mediálne zákony a často na novinárov slovne útočí. YouTuberka v minulosti sympatie k Dankovi neskrývala. Tak dáme si šach? Veľmi rád. Andrej, si výborný šachista. Čo keby sme na Slovensku vyšachovali politikov, ktorí sa pri riadení štátu zmôžu akurát tak na človeče, nehnevaj sa? Ryabová na sieťach posmešne kritizuje ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Ľudí, ktorí sa očkujú proti covidu, označila za progresívnych dezolátov. Slovenské redakcie ako Denník N, SME či Aktuality zase za skutočných dezinformátorov a novinárov Zenka za dezolátov a uchylákov. Všetky hlavné denníky, televízie a rádia sa usilujú ľuďom natlačiť do hlav rovnakú ideológiu a rovnaké slogany. Ryabová ako odpoveď na naše otázky poslala video. Na to, či si za výrokmi na novinárov stále stojí, priamo neodpovedala. Novinári z denníka N nazvali ministerku kultúry v marci 2025 ministerkou pohlavných orgánov. A v tejto súvislosti som ich označila za úchylov. Súvis s nejakým textom je úplne relevantný. Ryabová urazila vlastne celú redakciu denníka N a vlastne je to také príznačné, lebo títo ľudia si vždy nájdú zámienku, aby mohli hejtovať médiá. Rada pre mediálne služby, do ktorej je Ryabová zvolená, je vlastne podobná českej veľkej mediálnej rade RRTV. Ako môže teda nová členka ovplyvniť redakcie, vysvetľuje novinár zo slovenského denníka N Filip Struhárik. Bude spolu rozhodovať o sankciách pre televízie a rádia, bude rozhodovať o licenciách vysielacích a s tým, že vlastne Rada pre mediálne služby má nové kompetencie, tak bude mať dosah aj na reguláciu sociálnych sietí a digitálnych platform. Ryabová v rade nebude sama. Všetkých členov je tam 9. Tvrdí však, že médiá na Slovensku majú nízku dôveryhodnosť. Ako členka rady im chce vraj pomôcť, aby svoj kredit zvýšením kvality ich práce mohli získať späť. V rade budem v každom prípade rozhodovať spravodlivo a v súlade so zákonom tak, aby som chránila verejnosť, demokraciu a právny štát.